Zošák. Tavamba nebol v offside a jeho strela končí v sieti. 2-1 Ružomberok. Ďubek dal vtedy gól v 12. minúte, to sme už spomínali. Tavamba v nadstavenom čase po tom, čo sa lopta odrazila až dvakrát do brvna. No a teraz dnes Ďubek v 40. Tavamba v 43. po vynikajúcej Zošákovej rozhodnutie. Treba urobiť prvý krok proti Ružomberku, ktorý stále hryzie a má ďalšiu šancu a znižuje na 2-3. Kto iný ako Tavamba? 7... Vtedy presne rozhodnutie vyhodili puk z obrany tretiny a rozhodca dal 2 minúty a to bolo už posledné.